Nikto nie je taký, akým sa zdá. Ak chceme človeka súdiť, treba o ňom všetko vedieť. Nestačí rozhodnúť, že je dobrý alebo zlý. A presne toto platí aj pre vašu rodinu. Čo to znamená? Boran si ma nevypočuje, ale máte právo vedieť o tom. Bedirhanov detko nie je ani zďaleka taký nevinný a čestný, ako sa zdá. To je ďalšia z vašich hier? Chcete sa očistiť tým, že pošpiníte iných? Ľahko si môžete overiť, že to je pravda. Spýtajte sa vodcu Firuza, čo spravil rodine Sumerovcov. Aj na požiar. Viem, že všetci starší si na to dodnes pamätajú. Vie sa, že ktokoľvek sa postaví vodcovi. Kruto za to zaplatí však. Isté, že mlčanie vodcovi nepristane. A tak sa dokonca môže stať aj to, že vyvraždí celú veľkú rodinu. V ostatnom čase sa otcovi priťažilo a dokonca rozprával zo sna. Lekár síce vravel, že môže hovoriť aj nezmysly, ale... Čo povedal? Že mi zabili rodinu. Firuz, on a Zinar. Vodca, prosím ťa. Vieš o tom niečo? Chcem sa vás na niečo opýtať. Spomínate si na rodinu Sumerovcov? A kde si o nich počula? Umreli vraj pri požiari. A čo si sa ešte dozvedela? Len to. Počúvaj ma, pani nevesta. Prijala som ťa sem len kvôli môjmu synovi a vnukovi. Nechcela som robiť rozbroje. Pani Keuser. Ale ak budem počuť, že Boranovi alebo hocikomu inému sa odvážiš povedať niečo ohľadom tej udalosti, prisahám, že v tomto dome neprežiješ jedinú pokojnú sekundu. Rozumieš mi? Ak chceš zostať pri svojom dieťati a manželovi, navždy na to zabudneš. Dobrý deň. Aký si mala deň? Žiaci v škole poslúchali? Sila. Trápi ťa niečo? Nie. Škola ma trochu unavila. Poďme do izby. Bedirhanovi chýbame. A nemá význam hovoriť, že ich nepoznáš, Zinar. A že ide o Sumerovcov, to už vieš. Ak bude Boran ďalej zisťovať, všetko sa dozvie. Nesmie to vedieť. Fevziho žena musí o tom mlčať. Treba sa s ňou porozprávať. To vybavím. Povedal chlapec niečo ohľadom peňazí? To asi nie. Nemyslím. Vieš, že som Boranovi povedal, že som peniaze dal tebe. Teraz sa tým nezaťažuj. Doktor ti povedal, že tvoj otec to hovoril iba zo sna. Zatiaľ nevieme nič, ale zistíme, čo sa dá. Ak to máme zistiť, tak to zistíme. A potom ti dám vedieť. Vďaka, vodca Berzan. Ajše zájde aj za Zelihou. Nevyšla kvôli dieťaťu z izby, možno niečo potrebuje. Bola som, pani nevesta. Uspala dieťa. Vravela, že keď mám možnosť, pospí si. Ale občas za ňou zájdem. Ďakujem. Za málo. Dobrú chuť.
Nie je ľahké byť dobrou matkou. Kým dieťa nevyrastie, treba sa mu venovať. A stále. Idem za Bediránom. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Vodca, s dovolením. Čo je, Šivan? Ak môžeš, niečo súrne ti chcem povedať. Čo sa deje, Keuser? Niečo sa tu stalo? Nie, vodca. Konečne bude všetko tak, ako má byť. Čo urobíme, synček, čo? Ako sa zbavíme týchto starostí? V rode Oručovcov to nanovo vrie. Chcú, aby sa vykonal rozsudok ohľadom Zelii. Podľa toho, čo som v podstate pred chvíľou začul, vodca rodu tým už niekoho poveril. Takže chcú vykonať rozsudok. Čakáme na tvoj rozkaz. Teraz nič neurobíš. Je v najbezpečnejšom úkryte. Pekný večer, otec. Ideš do záhradného domu? Nie. Ešte tu niečo vybavím a potom už odídem z Martinu. Dilaver. Nemusíš ísť do záhradného domu. Čože? Počúvam ťa, vodca Hamid. Isté, že budem rád. Áno, môže byť. Zajtra? Rozumiem. Porozprávame sa. Samozrejme, vieme o tom. Ako len ty chceš. Čakám. Odchádzaš? S tvojim dovolením. Dobre. Dobre, vďaka. Tak teda na svítaní. Ešte raz ďakujem. Na svítaní Zelihu premiestnime. Zdá sa, že inú možnosť nemáme. To som rád. Rozkaz, vodca. Netušíme, čo Berzan urobí. Tak toto bude pre všetkých lepšie. Ver mi. Verím. Na mňa to ale bolo prináhle, vieš? Neboj sa. Sú v bezpečí. Emir, poď, prídeme neskoro do školy. Idem, nevykrikuj. Som tu. Poďme. Ešte spíš? Rozmýšľam, nevidíš? O čom, Emir? O čom rozmýšľaš? O projekte, čo som mal vypracovať. Ešte ho nemám. A prečo nie? O chvíľu sa končí škola a napadlo ti až teraz, že máš vypracovať projekt? Čo chceš urobiť, čo? Ozaj, dnes sa učí elektrina. Teda bude sa. A čo? Pomôžeš mi s ním, áno? Je to hračka. Dnes po škole, dobre? Na mňa sa nepozeraj, Paša. V škole mám toho vyše hlavy.
Ja, keby som to vedela, tak ti s tým pomôžem, ale mne to nejde. Mne takéto veci vôbec nejdú. Mňa tým nevyprovokuješ. Na mňa sa nepozeraj. Pomohol by som ti, ale mám prácu. Akú prácu, Jalil Effendi? No tak dobre, vyhováram sa. S kamarátmi sa máme stretnúť v kaviarne, lebo máme chuť porozprávať sa. Čo je na tom? Dlho sme spolu neboli. Bedar, ak prídem večer neskoro, nebojte sa. Dobre? No, poďme. Potom si to už nejako urobíš, áno? Kiež by tu bola Feride. Keď povedala, že pomôže, tak pomohla. Vy mi vôbec nepomáhate. Emir. No a čo, nie je to tak? Švihaj. Toto si dáš, keď budeš hladný, áno? Nie sú v tom hrozienka? Nie. Vidíš, Emir chcel vždy s hrozienkami. A jemu si piekla? Samozrejme, že áno. Prečo by nie? Fajn. Čo je, snad nežiarliš? Prečo žiarliš, Zlatko? Ty si iný a on je iný. Neviem, ale žiarlim. Pripomeniem ti to, keď vyrastieš a budeš mať rád niekoho iného. Nebavte sa, zmeškáš školu. Už ide, mami. No ukáž. Tak. A je to. Nech sa darí. Pomôžem ti, mama? Nie, už to mám. Ale poraď mi. Dáme ich s mesom alebo s olivovým olejom? S olivovým olejom. Aba je tu. Dobrý deň. Vítaj, synak. Ďakujem. Smiem vziať Feride do ateliéru? Čo to nesieš? Toto? Aha. Po ceste bol na ulici trh a všetko mali čerstvé. Tak som čo to kúpil. Neviem, či bolo niečo treba, ale... Vďaka, ale na čo si robíš starosti? Na aké starosti? Pokojne mi kedykoľvek zavolajte a prinesiem vám všetko, čo treba. Dám to dnu. Veď, tak či tak ju sem večer doveziem. Nechcel som, aby ste sa cez deň na trhu unavili. Preto sa pýtam. Neviem, nič mi zatiaľ nenapadlo, ale keď si spomeniem, zavolám ti. Zatiaľ stačí, ak by ste cestou kúpili pide. Dobre, kúpime. Tak, ak je to všetko, choďte, nech neprídete neskoro. A nech sa vám v práci obom darí. Vďaka. Aj môj nebohý otec vždy nosieval mame nákupy. A ona ho vždy vyprevádzala. Nech odpočíva v pokoji. Otcovi sa to nezdalo čudné. Ale čo si myslíš ty? Na čo by mal niečo také pri sebe Fevzi Devran? Aj ty už predsa vieš, čo sa stalo. Tvojmu otcovi to bolo veľmi ľúto a preto nechcel, aby o tom niekto vedel. Stačí Allah, nie? Vieš, že o mŕtvom sa hovorí len dobrom, ale tvoj otec poslal Fevziho preč, pretože mu prestal dôverovať. Možno chcel dostať viac. A ako mohol toto nájsť? Neviem, synak. To sa nedozvieme. Škoda. Medzi nami nechcem mu krivdiť, ale je isté, že tam vošiel po požiari. Vodca, máte hostia. Koho? Vodcu Hamita Oruča. Nech vojde. Vítaj, vodca Hamid. Ďakujem. Dobrý deň. Aj vám. Synovec Bora. Poznáš ho? Nie. Nezoznámili nás, ale počul som o ňom. Teší ma. Tak pôjdem, strýko. S dovolením. Dovidenia. Dovidenia. Sadni si, prosím. Tradície si tak či tak nájdu svoj cieľ. Džihan si ich ctil a zabili ho. Ty si bol proti tradíciám a chceli ťa zabiť. Teraz ma zabij. Inak to skôr či neskôr spravím sama. Nikdy nebudem tvojou ženou. Nikdy. Nechajte ju už.
Dajte jej pokoj. Zeliha, neodchádzaj. Berzan, ktorého poznáš, už nie je. Umrel. Ničoho sa už neboj. Ak sa ľudia dopočujú, že sa veľký vodca Berzan namiesto toho, aby si očistil svoje meno, vzdá vodcovstva, začne to v rode poriadne vrieť a viac sa tu poriadok neudrží. Už roky máme priateľský vzťah. Ty poznáš mňa a ja teba. Je to tak. A navzájom sa rešpektujeme. Medzi našimi rodmi neboli nikdy konflikty. Teraz však ide o niečo iné. Teraz sa s tebou porozprávam ako s vodcom rodu Genžovcov. Prosím, počúvam ťa. Vymklo sa nám to z rúk. Pretože kým sa nevykoná odsúhlasený rozsudok, rod si nedá pokoj. Rozsudok nad Zelihou sa musí vykonať. To je isté. Znamená to, že vodca Boran musí dievča nášmu rodu vydať. Inak sa to skončí vojnou. Všetko, čo sa dá, sa snažíme riešiť mierovou cestou. A neporušiť pritom žiadne tradície. Pretože tie nám kážu pomáhať ľuďom v núdzi. Čiže? Ak má byť vojna, bude. Nebojíme sa jej. Ak by bolo dievča u nás, zvážili by sme to. Čo to znamená? Ako si počul, vodca. U nás nie je. A kde teda? Neviem. Zeliha je na mieste, vodca Boran. Celý dom zabezpečujú ochrankári. Dobre, Ahmed, vďaka. Braček. Ako sa máš? Vítaj, Abaj. Dobre, teba sa pýtať nemusím. Feride som zaviezol do školy. A prišiel som ťa pozrieť. Potešil si ma. Rád ťa vidím takto šťastného. Tak? Ako to ide? Problémy sa nekončia. Na čo zasa? Berzan jej už dal pokoj a teraz chce rod jej smrť. Z blata do kaluže. Nevadí. Zelihu som poslal inám. Je v bezpečí. Len neviem, čo potom. Boran, urobil si, čo sa dalo urobiť. Nikto nemôže vedieť, čo bude ďalej. Nechaj to na život. Nech dorieši veci tak, ako má. A ešte to s Muratom. Vôbec neviem, čo mu povedať. Aj on je na tom zlé. Zmení sa všetko, čo doteraz o otcovi vedel. A zničí ho to. Nikdy viac s otcom neprehovorí. Nespýta sa ho a neodpustí mu. S týmto sa chceš hrať? Áno? No tak poď. Poď k mamičke a pomôžem ti, ty môj smejko. Poď, môj peknočky. Ukáž mamičke zúbky. Ukáž. Neboj sa, len sa pozriem, či nemáš ďalší zúbok. No. Ale tento tu včera nebol. Hop, hop. Toto sa ti páči však. Pani nevesta, ak máš trochu času, posadnime si a porozprávame sa. Odkedy som do tohto domu prišla ako nevesta, prešlo veľa rokov. Veľa som tu toho videla. Prežila som si aj dobré, aj zlé, ale vždy som chcela iba jedinú vec. Aby moja rodina žila v pokoji. Potom časom prišiel jeden deň, keď som nič nepočula. A ďalší, keď som nič nepovedala. Ak tu chceš žiť, považuj to za pravidlo, inak... Nebojte sa, pani Keuser. Nič som mu nepovedala. A ani nepoviem. Ale nie preto, že by som sa bála vašich vyhrážok. Nechcem, aby sa trápil. Ak by videl pravú tvár rodiny, o ktorej si myslí, že je správna a nevinná, trápil by sa, preto mu to nepoviem.
Máš dieťatko? Mám. Dcérku. Volá sa Jaren. A čo znamená Jaren? Jaren znamená spoločnička. Kamarátka na cestu. To je pekné. A ty máš súrodencov? Ktorí sú ti spoločníkmi? Nie. Ani Jaren nemá súrodencov. Možno bude mať. Aj ty možno budeš mať. Asi nie, nemám rodičov. Akože nemáš? Takže nemám, lebo som sirota. Vodca Boran, prichádzam do Midiatu. Niečo vybavujem. Ak máš čas, rád by som ťa podvečer navštívil. Ak ťa nebudem rušiť. Nie, príď do kancelárie. Čakám ťa tu. Príde Murat. To som rád. Čo mu povieš? Iba to, čo viem. Že rodina na fotografii umrela pri požiari. To tu vedia všetci. Ale zamlčí mu, že je do toho zapletený jeho otec. Nezdá sa ti to čudné? Nechápem, prečo by si to ten muž zobral. Toto si videl? Kedy podľa teba ten požiar vznikol? Neviem. Ale zistím to. No teda, toto tu je čo? Prečo tu len tak vyteká voda na vnivoč a nezastavíte ju? Hej! Poďte sem. Majster. Ja, pane. Vy, kto iný? Prosím. Ako tu môžete nechať vytekať vodu len tak, keď ňou nič nezalievate? Veď je to väčšina škoda plytvať takto pitnou vodou. To sa nerobí, nemyslíte? Zastavte ju. Máte pravdu, hneď ju zastavím. No tak choďte. Prosím, Bedar. Jalil, kde si teraz? No veď v kaviarni. Sedíme tu s Osmanom. Veď som ti vravel. S Osmanom? Čo je? Deje sa niečo? Nie. Ale nezabudni, že chceš pomôcť Demirovi s úlohami. Dobre. Večer mu s nimi pomôžem. Čo sa stalo, že si taká nadurdená? Nie. Vlastne nič. Chutil ti koláč? Áno, chutil, ďakujem. Tak na zdravie. Ozaj, Turkan, kedy sa Osman vrátil do dediny? Veď je v meste. Nemohol sa včera alebo dnes vrátiť? Nemohol, včera ráno odišiel. Čo sa stalo? Nič. Pýtam sa len tak. Je to dobré dievča, ale nemala šťastie. No, neskôr ešte môže mať. Tiež by mala. Bude to tu, keď je tu toľko ochrankárov. Vydrž, musíme sa uistiť. Zaparkuj pod múrom.
Vidíš ju? Je to ona. Haló, vodca. Hovor si. Našli sme miesto, kde je pani Zeliha. Výborne. Čakáme na rozkazy. Nič neurobíte. Zatiaľ. Rozkaz, vodca. Naozaj vám ďakujem, že ste si na mňa našli čas pri toľkej práci, ktorú máte. To nestojí za reč, pane. Hneď to zariadím. Nájdi mi v archíve záznam. Ide o požiar v dome rodiny Sumerovcov so 7 mŕtvými. Stalo sa to medzi rokmi 82 a 4. Berzan. Nech sa páči, pani nevesta. Ďakujem, Ajše. Aj ty si mala spraviť. Už som pila, nemám chuť. Sadni si. Prosím. Haló? Asi omyl. Možno sa to prerušilo. Možno. A čo, Bedirán zaspal? Haló? Nevolajte, keď chcete mlčať. Prepáčte, že vyrušujem. Čo chcete? Zdalo sa, že to Boran pochopil. Ale vidím, že nie. Jediné, čo chcem, je byť pri mojom synovi. Povedal som mu, že sa hra skončila, ale zjavne to nechápe. Boran chce iba ochrániť Zelihu. Predo mnou ju ochraňovať nemusí. Práve takýmto správaním ju ohrozuje. Obidvoch. Veľmi ľahko som zistil, kde sú. Aj Rod ju nakoniec nájde. Nechcem vás už počúvať. Nepoložte, prosím vás. Pani Sila, Boranovi to môžete povedať iba vy. Povedzte mu, že robí chybu. Musí mi zabezpečiť, aby som sa mohol so Zelihou stretnúť. Ak jej to povie Boran, ona bude súhlasiť. Navždy sa utekať nedá. Ako by to dieťa takto žilo? Niekde ďaleko odtiaľto im zabezpečím nový život. Presne takisto, ako to chcel Boran urobiť pre vás. Iná možnosť nie je. Borana môžete presvedčiť iba vy. Tak, ako ste vtedy presvedčili mňa. Nedôverujem vám. Nejde to. Nedodržali ste sľub, ktorý ste dali. S kým si to volala? Do toho vás nič nie je. Vieš čo, pani nevesta, dávaj si pozor. Neviem, čo tu zasa vymýšľaš, ale nedovolím, aby si urobila niečo, čo ublíži mojej rodine. Aká zhoda? Ani ja vám nedovolím ublížiť mojej rodine, pani matka. Je to čudné. Podľa záznamu dom úplne zhorel. Ako sa k tomu mohol Fevzi Devran dostať? Kedy a prečo? To nevieme. Ale možno poznal tú ich rodinu. Mohli to mať u neho. Tu je 9. máj 83. A požiar bol 22. A v záznamoch nie je nič o mŕtvom dieťati. Idem za vodcom. Boran vie, že mám prísť. Odišiel, ale o chvíľu sa vrátim. Ak chcete, počkajte ho hore. Dobre, vďaka. Shirin doviedol jej otec, keď mala 1,5 roka. Chúďa. Najprv ju navštevoval dosť často, ale potom už len raz za týždeň. Potom raz za mesiac, až nakoniec prestal chodiť. Rok sa na ňu nikto nepýtal. Úbožiatko. Je zvláštne dievčatko. Zistila som to náhodou. Vôbec sa nesťažovala. Ani o tom nevravela. Je iná ako ostatné deti. Je inteligentná a veľmi hrdá, ale aj problematická. Nevie vyjadrovať svoje city. Všimli ste si, že sa o vás zaujíma? Vážne? Povedala niečo? Čo sa týka Shirin, komplimenty čakať nemôžeme. Úspech je už to, že o vás niečo povedala. A čo také? Vraj nespievate zle? Nespievam zle? Vážne povedala iba to? To snáď nestačí.
Môj projekt pán učiteľ pochválil a vraj ho ukáže ako príklad ostatným triedam. Super, nie? Ty už to máš? Nie, ešte nie. Najprv mi s ním musí niekto pomôcť. Mne pomohol otec a mali sme ho za večer. Na mňa stále doma nikto nemá čas. Každý si robí svoje. Ani sa o mňa nestarajú. Nevadí, urobím si to sám, ak to pôjde. Snaž sa, nech nenaštveš učiteľa. Budem, tak zajtra, ahoj. Najviac mi ale chýba Emír. Á, už tu máš svoj poklad. Feride! Ahoj. Ty moja keksiková potvorka. Dobre, že si tu. Veľmi si mi chýbala. Ako bolo v škole? Fajn. Počkaj, tak. Ďakujem. Boran, nejdem hore. Auto som si zaparkoval tu, pôjdem za Feride. Išla k Bedarmame. Jasné, všetkých pozdravuj. Dobre. Maj sa. Vítajte, vodca. Hore v dome máte hostia. Koho? Murata Devrana. Murat? Vitaj. Prepáč mi, že som ťa nechal čakať. Nevadí, vodca. Prišiel som skôr. Porozprávajme sa. Bohužiaľ som toho veľa nezistil. Na fotografii je rodina Sumerovcov, ale počas požiaru celá rodina umrela. Stalo sa to v roku 1983 a keďže nemajú žiadnych príbuzných, nepodarilo sa mi kto vie čo zistiť. Rozumiem. Ako to súvisí s otcom Feuzim? To sa asi nedozvieme. Najskôr mal s rodinou priateľský vzťah. V tom čase vraj žil v Midiate. Nič viac som nezistil. Dobre. Ďakujem ti, vodca. Nie je za čo. Kiež by som sa toho dozvedel viac. Otec nás opustil a spolu s ním odišlo veľa neznámych vecí a nám zostávajú iba spomienky. Ešte raz vďaka, vodca. Narobil som ti starosti. Rado sa stalo. Keď toto nalepíme, bude to hotové. Aj podľa mňa. Už sme doma. Vítajte, zlatíčka. Dobrý deň, mama. Vítaj. Idete zo školy spolu? Nie, stretli sme sa tu vonku. Emir Efendi, vidím, že si našiel lepšiu pomoc než mňa. A ja sa ponáhľam ako divá, ale asi zbytočne. Emir, ty máš ale šťastie. Prišli ti sem na pomoc 3 krásne ženy. Čo to tu robíte? Elektrickú sieť. A mal prísť aj Jalil Efendi, ale toho stále niet. Hovorila si niečo? Nie, poklad, nič nehovorím. Dievčatá, poďme vedľa, nech to v pokoji dorobia. Nech sa darí. Ďakujeme. Bude to pekné. A riadne sa rozfúkalo. Asi bude pršať. Novinky v textilnom sektore. Aké prekvapivé. No vidíš to? Ako dobre, že som urobil správnu investíciu. Zavolám toho môjho spoločníka. Čo asi tak robí? Číslo, ktoré voláte, je momentálne. Vždy má toho veľa. Najskôr je na porade. Vítaj, synak. Vďaka, mama. Sila je tu? Nie, išla k mame. A kde je otec? Pred chvíľou si šiel oddychnúť hore do svojej izby. Dobre. Synak, dlhšie sme sa nezhovárali. Máš čas? Trochu sa porozprávame. Dobre, môžeme.
Čo sa deje? Zdáš sa byť bez nálady. Trápi ťa snad niečo? Ale nie. Problémy v práci, ako vždy. To je však normálne, nie? Isté, to sú len samé maličkosti. Nič dôležité. Hlavne, aby rodina držala spolu. To záleží na rodine, čo máš. Nie všetci majú také šťastie ako my. Nie každý človek má svoju drahú rodinu. Nie každý má možnosť ucítiť rodinné teplo a úprimnosť. Nevieš, ako veľmi ťa ľúbim. Stačí, ak mi povieš a navždy zostanem pri tebe. Ochladilo sa a už sa aj zmráka. Idem si niečo obliecť. Dones mi deku. Emír, tak čo, už máš hotovú úlohu? V podstate áno. Tak už, Feride, neunavuj. Prosím. Haló? Haló? Sila, niečo ťa trápi však. Trochu. A čo sa stalo, zlatíčko? Nič vážne, mama. Niekedy sa cítim stiesnene a všetko na mňa dolieha. Viem. Ako by sa všetko dialo mimo teba a bez tvojho vedomia. A nakoniec sa to dotkne teba. Prekoná sa to však. Dúfam, že časom to prejde. Jasné, prejde to. Nevie sa síce ako a kedy to prejde, ale nakoniec to určite prejde. Ty môj kvietok pekný. Ďakujem, Narin. Dobrý deň. Vítaj, Abaj. Vítaj. Ďakujem, vďaka. Ty aj vieš, kde bývame? Nevedel som, ale keďže idem po Feride, študoval som mapu. Vidíte to? Ani sa nehambí. Počkáš. Feride nemôže odísť. Máme robotu. Stále na ňu žiarli. Robotu? Ukážte, akú? Elektrickú sieť, ale nefunguje to. Pozriem sa, ak smiem. Áno. Musí byť zle zapojená, inak by predsa musela fungovať. Toto ste kontrolovali? Dobrý deň. Vítaj, Jalil Effendi. Aj ty vítaj, ako sa máš? Vidím, že dobre. Áno, dobre. Aké milé. Všetci ste tu. Vítaj, otec. Ďakujem, dcerka, aj ty vítaj. Bedar moja, ako sa máš? No vidím, že výborne. Prišiel som trochu neskoro, ale to je dobre. Aspoň si Emír našiel pomocníkov. Ďakujem ti, Abaj. Za čo? Veď to ani nestojí za reč. Áno. Super, gratulujem. Bez teba by to nešlo, Ujo Abaj. Ani bez teba. Všetci sme sa snažili. Áno, okrem tvojho otca. Ten náš syn je ale múdry, však Bedar. Je úplne po mame. Všetko je, ako má byť, vodca. Ani Zeliha nemá starosti. Aj ona, aj jej syn sa majú dobre. Vďaka, Šivan. Dobrú noc. Dobrú noc. Jever, tu sa nehraj, rozbiješ niečo. A len rozčúliš mamu. Veď dávam pozor. Braček s loptou sa hrá vonku, nie? Isteže. Jever s loptou sa hrá vonku. Sestra má pravdu. Tu sa nehraj. Jever, daj hlavičku.
Teda, tebe to ide dobre. No, dobre, ale na čo sa chváliť? Zahráme si spolu? Zahráme, kedy len chceš. Hodíme ešte raz? Nie, sadaj. Toto ti chcem dať. Uži si v zdraví. Čo je to? Patril môjmu manželovi. Odteraz je tvoj. Musí byť pre vás veľmi vzácny. Na vašich zásnubách sme neboli. Vtedy by som ti ho darovala. Dnes je to osudom. Nesmiem ho prijať. Patrí Jeverovi. Keď nadíde čas, dáte mu ho. Je váš jediný syn. Aj ty si už mojím synom. Či ho bude mať Jever, alebo ty, nie je to jedno. Viem, že si ho obaja budete vážiť. Takže odteraz sme bratia? Vždy som bol smutný, že mám len staršiu sestru. Nechaj si ho ty a buď môjim starším bratom, dobre? Dobre. Vďaka, dieťa moje. Ako to, že nemá rodičov? Nechceli ju. Už budeš spinkať. A predstav si, že nemá ani súrodencov. Emir? Hovorila som si, že niekedy by som sa mohla Shirin vziať. Bol by si jej ako brat a Jarný sestrou. Čo? To nejde. Prečo? Ak bude Jarninou sestrou a ja som jej brat, tak potom budem musieť byť aj jej strýkom. A ak bude Shirin mojou sestrou, potom bude Jarninou tetou. Emir, toto vzdávam. Ešte včera si mýlil všetkých príbuzných. Kedy si sa to naučil? Som bystrá hlavička. To si. Mama, prečo si ma volala? Nepovieš mi? Poviem ti, veď vydrž chvíľu. Najprv donesiem čaj. Stoj, mama. Viem, čo povieš. Že si sa rozhodla a svoj názor nezmeníš. Ale ja už bez Ajše nedokážem žiť. Skús ma pochopiť. Chápem, synak. A to som ti chcela povedať. Ajše som nikdy nepovažovala za rozvedenú ženu, ale chcela som pre teba nejakú inú. Tak ma vychovali a tak sme zvyknutí. Ak sa spýtaš dnes, poviem ti, že som vám obom neprávom spôsobila ťažkosti, ale teraz chcem, aby sa to zmenilo a aby ste boli spolu šťastní. Takže Ajše prijímaš do rodiny? Hlavne buď pri mne. Buď šťastný a všetko príjmem, synak môj. Mamička moja drahá. Tým, že si to povedala, šťastnejšieho si ma spraviť nemohla. Synak môj. Ďakujem. Na zdravie. Aj mne si urobila Ajše? Nechcela som. No, ak nechceš, tak ju odnesiem, áno? Odnes ju, o chvíľu idem do izby. Dobre. S dovolením. Seď s nami, neponáhľaj sa. Pardon. Haló? Haló? Kto to bol? Neozval sa. Máš byť príjemnejšia. Zdá sa mi, ako by vodca Boran predo mnou niečo tajil. Vážne? A tušíš aj čo? Ak dovolíte, pôjdem. Bedirhanovi sa chce spať. Dobrú noc, dcérka. Aj vám. Otec, ak dovolíš, na niečo sa ťa spýtam. Pýtaj sa. Ide o tie dokumenty od Murata Devrana, čo som ti minule ukázal. Dal som ich preveriť v archíve. Aké preverovanie? Nechajte to už na pokoji. Uzavrite to. Nestaraj sa do toho, Kevser. Ako povieš. Robte tak, ako myslíte.
Pokračuj, synak. Keď sa stal ten požiar, bolo v dome rodiny Sumerovcov bábätko? Ide o rodinu Sumerovcov a jediné, čo vieme, je toto. Neskúsil by si niečo zistiť aj ty, vodca? Nechápem, čo mal môj otec s tými zápiskami. A čo s tým má spoločné, Boran? Neviem, vodca. Neviem už, čo si myslieť. Vidím, že si mi nepovedal všetko. Nie, vodca. Sú v tom peniaze. A veľa. Len neviem, odkiaľ prišli. Volal si ma, otec. Sadni si. Keď sa otcom narodia, deti stále rozmýšľajú, čo z nich bude. A aký život ich čaká, keď vyrastú. Myslia na všetko. Ale život nie je taký, ako si ho predstavujeme. Musíme tu prežiť aj také veci, na ktoré si neskôr ani spomenúť nechceme. Nikomu neprajem pocítiť bolesť zo straty dieťaťa. Tú ranu nezahojíš. S tvojím bratom odišla aj časť mojho srdca. Ale stále dokážem stáť, pretože mám ešte jedno dieťa. A chcem ho mať pri sebe, aby ma nikdy neopustilo. Ale nie je správne chcieť to od neho. Je dôležité, čo chceš ty, synak. Tomu, kto chce odísť, nevravíme zostaň. Aj ja by som chcel zostať. Ale ak sa spýtam svojho srdca, to žiaľ zostať nechce. Moja láska a úcta k tebe sú večné. O tom nikdy nepochybuj, otec. Ale ľúbi ma musím ísť za láskou. Ak tu zostaneme, ani ty, ani ja šťastní nebudeme. Preto je lepšie, aby som odišiel. Pre nás oboch. Nemyslí si však, že na teba nebudem myslieť. Keby žil môj nebohý brat, odídem bez myhnutia oka. Na mňa nemusíš myslieť. Som našťastie zdravý a viem sa o seba postarať. Viem, že ťa trápi aj iné. Nie, nič iné. Ako ti to napadlo? Od Borana viem, že si od strýka požičal peniaze. A včera som si nechtiac vypočul váš rozhovor. Čo sa deje, otec? Ak ťa niečo trápi, možno ti budem môcť pomôcť. Ale som smutný z toho, keď som ti ako cudzí. Nič sa mu nepovedala. A dobre viete prečo. Ale ako vidíte, nič sa neutají. To je mi jedno, pani nevesta. Sledujem ťa. Ak sa náhodou niečo v tejto rodine stane, teba budem považovať za zodpovednú. A od tej chvíle svojho syna viac neuvidíš. Uvedomujete si, čo vravíte? Uvedomujem, tým si buď istá. Viac ti nepoviem, pretože to je všetko, čo o tom viem, Boran. Rozumiem. Dobre. Dobrú noc, otec. Aj tebe, synak. Chcel by som, aby si zostal, ale matku nenechaj čakať. Ďakujem, vodca.
Matka ma už iste čaká. Môj šofér ťa odvezie. Netráp sa. Pôjdem sám. Zistím, čo sa dá. A potom ti dám vedieť. Ďakujem, vodca. Pekný večer. Pekný večer. Stalo sa niečo? Nestalo, Sila. Vlastne aj áno, aj nie. Trápi ťa niečo? Áno. Čo? Ako by všetci niečo skrývali. A nechcú, aby som sa pýtal a hovoril o tom. A o čom? Neviem. Iba to cítim. Intuícia, ako vravievaš. Ľudia, ktorých poznáš, sa nesprávajú ako bežne. Len ti hľadia do očí, aby si konečne uzavrel tému, o ktorej sa spolu rozprávate. Čudné. Možno si unavený. Všetkých nás to dosť zničilo. Možno je to preto. Dúfam. Zdá sa mi, že keď odchádzam, každý niečo šepne a keď sa otočím, hneď stíchnu. Vždy som sa cítil najbezpečnejšie a najlepšie pri rodine. Dobre, že ťa mám, Sila. Iba pri tebe som v pohode a spokojný. Pocit dôvery a bezpodmienečnosti je úžasný. Aj pre mňa. Nie je väčšieho bezpečia. Keď sa zobúdzam, želám všetkým pokojný deň. Aby sme sa ľúbili a spolu s Bedirhanom žili pokojný život. Prosím ťa, čo je, Bedar? Prečo sa takto tváriš? Ani raz si sa dnes na mňa neusmiala. Čo ťa tak hrozne nahnevalo? Týmto len trápiš aj seba, aj mňa. Sme spolu 30 rokov, Jalil. Veľa sme toho spolu prežili. Nie len v dobrom, ale aj v zlom. Veď áno, jasné. Je to tak. Ja už nemám síl ako za mlada. A kto z nás má? Mladosť je už za nami, Bedar moja. Zostarli sme. Ide mi o to, aby si predo mnou neskrýval, čo cítiš. Povedz, čo ťa trápi, nech vymyslíme riešenie. Pretože ja už nemám síl na to, aby som to znášala, Jalil. Takto sa so mnou rozprávaš. Čo by som už len ja mohol pred tebou skrývať? Ak by ma niečo trápilo, vedela by si to hlavne ty. Tieto udalosti ťa veľmi unavili. Mal by si oddychnúť. Viem. Ale nemám čas na oddych. Ako by som sedel v rýchliku. Obrazy za oknom sa neustále menili. A vlak by sa nemal nikdy zastaviť. Človek by sa chcel na všetko dlhšie pozerať však. Vychutnať si to a oddychovať. Áno. Na základnej a strednej som nemal čas na čítanie kníh. Na univerzite som však prečítal všetko, čo sa mi dostalo do rúk. Vieš, ktorá kniha ma najviac zaujala? Ktorá? Robinson Crusoe. Zaujala ma jeho snaha prežiť na opustenom ostrove. Aj mňa. A ja ju mám rada. Chcel by som
Teba a Bedirhana vziať na taký opustený ostrov, kde by sa nedialo nič zlé. Kde by sme boli spolu, my traja, od rána do noci. Spomalili by sme život. Kúpali by sme sa v mori. Sledovali by sme vtáky. A prekonali všetky ťažkosti. Ťažkosti vždy prekonáme. Keď sme spolu. Prekonali by sme ich tam, ale aj tu. Pretože keď som s tebou, nebojím sa ničoho a teším sa zo života. Ďakujem Allahovi, že som ťa spoznala a že si môj manžel. Aj sebe trochu nalej, žena moja. Mne to nerobí dobre. Dobrú chuť, vodca. Vidíš, neľúbi ma. Tvoja mama ma nikdy neľúbila. Všimol si to, Berzan? Veľký vodca Samim, ktorý svojim slovom postaví do pozoru všetkých, ktorý si získal všetko, čo len chcel. Všetko. Okrem srdca milovanej ženy Sinak. Majetok, peniaze vôbec nič neznamenajú. Ani to, že sa ťa ľudia boja. Že vždy dostaneš to, čo chceš. Všetko je márnosť. Pretože keď ťa raz bolí srdce, Sinak, nič to neutíši. Vôbec nič ti tú bolesť neutíši. Salam alejkum. Alejkum salam. Nikto nevošiel? Nikto, je to tu pokojné. Tak, dobre. V aute mám nákupy. Poďte mi s nimi pomôcť. Toto nechaj mne. Zaliha už vstala? Sú hore? To neviem. Z izby zatiaľ nevyšli. Dobre. Zaliha? Idem dnu. Môžem? Do pekla. Mehmet! No, čo je? Čo? Bedirhan? Ahoj. Bedirhan. Čo je?
Kto to môže byť takto skoro? Volá mi Ahmed. Počúvam. Pani Zeliha zmizla vodca. Čo? Ako je to možné? Okamžite ju začnite hľadať po okolí. Krúžte autom. Hneď prídem. Dobre, vodca. Čo sa deje? Zeliha zmizla. Zmizla? Uniesli ju? Neviem. Berzan. Čo? Berzan. Vedel, kde je. Čože? Odkiaľ to vieš, Sila? Čo všetko vieš? Prečo si mlčala? Viem, že mi nikdy neodpustíš, Zeliha. Ani to nečakám. Stačilo mi pozrieť sa do minulosti, aby som všetko videl jasnejšie. Svojho času mi to povedal môj otec. Vlastníctvo čohokoľvek ti nikdy nezohreje srdce. Ani moja matka nelúbila môjho otca. Toho silného a váženého muža nemala nikdy rada. Keď si to môj otec uvedomil, jeho sila a vážnosť stratili zmysel. Až teraz chápem, ako mi otec svojim zdôverením sa ukázal odvahu. Priznať si, že nikdy nezískal ženu, ktorú miloval, chcelo obrovskú odvahu. Bohužiaľ som to pochopil neskoro. Chybu môjho otca som zopakoval vo veľkom. Viem, že svoju milovanú ženu si už nikdy nezískam. Čokoľvek by som teraz urobil, už by sa to nezmenilo. Ale človek si aj tak nevie pomôcť a ďalej miluje. Chce vedieť, že jeho milovaná je spokojná a v bezpečí. O niečo ťa požiadam. Dovol mi to zabezpečiť. Dovol, aby som svoju moc použil pre vás. Môžem vám zabezpečiť nový život, ktorý bude patriť iba vám. Stačí, ak povieš áno. Berzan. Šivan? Šivan! Áno, vodca? Rýchlo priprav auta. Odchádzame. Dobre, vodca. Jalil? Prosím, Bedara. Chceš niečo? Odchádzaš von však? Trochu sa prejdem a vrátim sa. No tak choď. Chceš niečo? Donesiem ti. Nie. Len si to už. Muži prezerajú okolie. Čo skoro sa dozvieme viac. Nevideli ste v priebehu dňa nikoho podozrivého? Nie, nevideli, vodca. Dobre, idem tam. Šivan, povedz našim, aby skontrolovali Berzanov dom. A nech neurobia nič bez toho, aby som o tom vedel. Rozkaz, vodca. Čerstvé vajíčka sú najchutnejšie. Keby sa ich urobilo viac, zjem aj tie.
Ak chceš, dám mu variť ďalšie. Nie, nechcem. Spravím si sám, len ich ochutnajte. Mne sú ťažké. Kde je Ziver? Išiel von, ale príde. Daj mu tento list a povedz mu, že chcem, aby sa dostal k Zelie. Rozkaz vodca. Vodca, Zeliha tu nechala list. Šivan, i hneď odvolaj všetkých mužov z Berzanovho domu. Rozkaz vodca. Neuniesli ju. Odišla sama. Čo však neznamená, že jej vonku nič nehrozí. Nesmie o tom vedieť ani Rod, ani Berzan. Inak jej pôjde o život. Čo urobíme, vodca? Musíme to zabezpečiť tak, aby si mysleli, že sme Zelihu premiestnili inam. Rozkaz vodca. Bedar. Vždy sa vidíme len takto na ceste. Áno, iba takto. Kam si sa vybrala? Nikam. Chcela som ísť k Nazli. Tak poď k nám. Ak nie, tak prídem ja. Posedíme, porozprávame. Jasné, Zarife, prídem. Prepáč, už meškám. Tak pozdravuj Nazli. Dovidenia. Zarife! A ty kam ideš? Idem na stretnutie s jedným starým známym. Včera sme sa dohodli, ale už meškám. Dovidenia. Vodca, vediem hostia. Vítaj, Mehmet Efendi. Vďaka, vodca. Chcel som vás vidieť predtým, ako pôjdem domov. Dobre. Poď si sadnúť. Pochvál sa, Mehmet Efendi, ako žiješ. Iba tak, ako sa v starobe dá, vodca. O niečo ťa chcem požiadať, ak dovolíš. Počúvam. Nech sa páči. Fevzi bol mojim blízkym priateľom, veď vieš, poznali sme sa dlhé roky. A rovnako vieš, ako na tom teraz sú. Nezostalo im nič. Ide mi vlastne o toho mladého muža, ktorého Fevzi vychoval. Obávam sa, že nebude dostatočne zaopatrený. Postaraj sa o neho. Si vodca a vieš, čo robiť. Nepomohol by si mu? Nemám v pláne zostať tu. Teda dúfam v tom. Ale buď pokojný. Mám ho rád. Iste ho podporím. Ďakujem ti. A ja tebe. Čo robíš? Pozeraj sa, kadiaľ ideš. Čo, ak sa nebudem? Hľadáš problémy? Chod inám. Ty máš problémov až. A nespoliehaj sa na svojho vodcu. Boran vás všetkých prekabátil a ani neviete.
Pozri sa. Čo je to? Pozri sa. Vzal som ich ku klenotníkovi, ale nedokázal som ich predať. Dal som ti ich v ten deň, keď sme sa brali, Bedar. Spomínaš si? Ach, Jalil. Môžem ti povedať len toľko, že teraz neviem, či spím, alebo snívam. Neviem, čo ti na to povedať. Bedar, povedz mi, čo chceš, len neplač. Sľub mi, že už nebudeš plakať. A sľub mi, že odteraz sa už budeme stále iba smiať, dobre? Áno. Dobre, že mi ťa Zarife nezobrala. A tá ti teraz prečo napadla? Tak. By si bola pri mne. V tomto stave ma nechci vidieť. Veď už som kvôli tebe nemala viac plakať. Sklamala by som ťa. No do čerta. Čo je, kamoš? Hľadaš niekoho? Vďaka, vodca Berzan. Teraz som spokojný. Už sa nemusím ničoho báť. Čo sa stalo, Mehmet Efendi? Bolí ťa hlava? Nie, už je dobré. Osman, pohár vody. Zavolám lekára. Nie, netreba. O chvíľu to prejde, vodca. Tak dobré. Ako chceš. Vodca Berzan je doma? Vodca chcel, aby si tento list odovzdal pani Zelihe. Odvedte ho do hostovskej, aby si oddychol. A ak to bude nutné, zavoláme lekára. Dobre, vodca. Vodca. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Už tam nie je. Vodca Boran vzal pani Zelihu inam. Je tu vodca Berzan. Chce s vami hovoriť. Dobre. Nech vojde. Áno, Boran.
sa stojíme oproti sebe. Počkajte tu, kým nepríde vodca Berzan. Dobre, vďaka. Mohli ste počkať na vodcu Berzana? Netreba. Budeš taký láskavý a prinesieš mi ešte jeden pohár vody. Isteže. Zatiaľ tu počkám. Nech sa páči, sadnite si, keď vám nie je dobré. Na chvíľu. A ty si čí si tak? Nie som odtiaľto, nepoznáte ma. Som z Diyarbakiru. To si ty? Nerozumiem. Si Fevziho syn však? Poznali ste ho? Ohlásil som koniec hry. A nepochopil si to. Ja som nehral žiadnu hru. Ty hráš všelijaké hry namiesto toho, aby si žil. Zabudol som, aký si úbožiak. Znova to bola jedna z tvojich hlúpých hier. Celý život sme žili s týmto tajomstvom, synak. Mal som ťa odviezť na cintorín, ale keď sme sa už takto stretli, mal som ťa už dávno vyhľadať a povedať ti to. Tak. Moja rodina. Áno, synak, po Sumerovcoch si zostal iba ty. Len ty si sa v tú noc zachránil. To nie je pravda. A nesnaž sa to poprieť. Len mi zase nevrav, že sme rovnakí. Nie sme. Chápal som ťa. Ale to neznamená, že ti budem dôverovať. Naozaj? A komu dôveruješ, Boran? Otcovi? Vodcovi Firuzovi? Kam mieriš? To sa dozvieš, až keď nadíde čas. Teraz hovoríme o našej záležitosti. Je ti niečo? Cítim ťažobu. Dúfam, že to prejde. Dúfam. Čo urobíme? Kedy sa nám skončia starosti? Môžeme byť podľa teba slobodní? Boran, zavolaj už. Boran? Haló? Haló? Na čo mi voláš, keď čušíš? Čo? Trhni si! Ozvem sa, Sila, keď sa mi bude chcieť. Ale najprv ťa vytočím do nepríčetnosti. Ako ty mňa. Nechcel si to vidieť, Boran. A ani pochopiť. Radil som ti, aby si nehral sám so sebou, lebo si nevšimneš, keď porazíš sám seba. Nepočúval si. A teraz už nemáš šancu. Pretože prehrávaš. Pretože toto už nie je hra, ale vojna. Krvavá vojna. Rob, na čo sa zmôžeš, Berzan.